Juste une escadrille. Va la revenir, c'est ça. T'as tout ce que tu as donné? Tu la balle quand même, je bois les. Parce qu'il se montait. Ty nevieš variť, ani piec ani nič. Dobre. Variť neviem, ale tak zapnúť hneď na šporák a zapnúť hneď. Aby začala vreť voda, tak to je asi ľahšie. Čo už ti to ide lepšie, nie teraz? No. Je to lepšie. Tak už nestia tá IPčka. Keď si robil server. Kúp mi lepší procesor. Predaj tu je krabica a nemáš peniaze. Kde je krabica? Po svieti, nevidíš. To tu je akože jediná možnosť, iba tá krabica, že nejsú žiadne zbrane na okolo. To je dobre na piču, nie? Krabica je najlepšia voľba. No je, ale to náboje čo? Chci mať aj jednu krabicu a jednu trvalú zbraň. Ktorá bude zo steny proste. Bola ty si preinštaluj ten Steam alebo kedy pičuš. Mne to v kuse vyjebáva, že ty hraješ, že vypínaš, zapínaš. Či zapni, či zapni. Ja ani to armu ne. Čo, dvojku? Alebo trojku? No aj to, nie? Nemám miesto, kde sa niečo odpočíva. By chcel ešte jeden disk dokúpiť do piče nejaký trojdzový. Bože, si kokot. Čo? Ty nemáš miesto? Ako mám nejaké 150 giga. Koľko? Neviem, 150 giga ešte voľmi asi. No až, to ti stačí. Táto hra má 90 giga, to je na piču. Táto? No. Čo budú svetli? No, ich dáš unitál, ne? No. Pojdej tak, aby to vyjebalo. What? Takže umíš teda budeš jebať iba zombíkov, kao ty 5, nie? Šestky, ne? To asi ani zamúci. Bá, to už máš tú novú klavesnicu, alebo čo? No, prečo? Ty to tak po nej jebeš do piče. No to tak, že máš tej klavesi hore, nie? A ono ako klikáš, tak ono to naráža na ten kredit, čo je pod nimi. Ono to potom tak jebe. Bo ja mám tu konek i battle i tež do piči, to ani neviem, že to kliká do piči, keď ti kliká až tak. Umené tlačítka im, ale im to je neviem, plastové do piči, čo tam klepe, to koľko do toho. To je také, boha tu, a oni sa aj hore spavnú, alebo keru piču. Hm. Mňa ti jebne. To prečo aj hore? Oni vyliezajú háku to hore. No. Nie je zle. Nie je zle. Poď, čo sa tam ide.
Kde ono, čo sa tam ide? Je to mi jedná. Čiže tu. No fuga. On tak už iba ide Jaggernaut. Rýchle užívanie. Bola to Jaggernaut, nie? Aj, si nevidel. Boss ide za mnou. Pomôžem tým, že nabojú. A tu je. No. Tak je na poci kúpiť, nie? Bo tu neviem vyskočiť, ale... Boha! Ja? Boha! Ale tuto sú oveľa rýchlejší, ale tu taký to neboli rýchli, Peťke. Bo však tu musíš utekať, keby som mal ono. No, o život nie. Horúce parky a oni by boli hladní do piče, tak utekajú za mnou do piče. Chcú klobás, nie? Keby si mal grillované klobásky do piče. Nie. Špekačky, nie? Boha, skrzo ma gulomet, fuck. Bo drop zase. Taký by som zadarmo rozdával goldy do vota, tak idú za mnou. A kde je drop? A tu je. Should appreciate this brief moment of serenity. Oh la la. A tu máš rýchle strelanie? Rýchle nabíjanie bolo kde? Tu mám prejager na uče. Bože, oni ma tu... Pekke, pekke. Oni ma tu zabudkovali. Koniec maršu, nie? Pojď si kúpiť Jaggernaut. Bohem, máš také... Tu máš krabice? No. Nemám peniaze. Pojď iba i sem hore, tu nabujeme. Jeden bude jednu stranu, druhý druhú a je to, nie? Tu? No. Ja vidím, že je tam, nie? Tak tam, tak ktorú? Túto druhú bude menej, tu bude menej. Nemám toľko nábojov ani zbraní. Nestíham nabíjať. Padol som dole.
Bože, gajem, budu to tam utekať pred nimi. Musím sa vzdialiť. Trošku. Píša bylo Mariente. Do piči! Tyk. Doba puče ma vola, najebaného kokota. Je to úplne iné, jak tá peťka, lebo oni sú tu koko tisíckrát rýchlejší. Čiže to je dobré, nie? Piču je dobré, lebo sa nestiam ani otočiť, ale za mnou utekať ďalšie. No, či kúp si aké nám, nie? Máš peniaze. Boha, však tisíckrát ho kúpujem a furt ma zajebu. No, však keby si ho nekúpil, tak... Keby si ho nekúpoval, tak... Si 20 milión krát. Aj tak, no to nejde o to, či ho kúpim, alebo nie, ale to, že ma zabugovali a že z nebou som sa otočil. Čiže iba aj cej more, nie, kokot. My sa vedeli vtedy zostať aj úplne tam vyššie až. No tak poďte teraz vy kokoti. Teraz si už netrúfnu, čo? Teraz je bazm ako Big Boss. Kempiora. If it is my time to pass into the next life, I shall do so. With a great speed, I will send them to the next life. Po nikam špicovi nech ich zajebe, nie? Oho. Že nechám špicovi nech ich zabije, nie? Keď nie aimbot. Neby mal peniaze. Peniaži. To ja nepotrebujem, aj tak si mi na nič. Jebe. No. Tak vedel by som mi nejako využiť, ale to by som mi nejako musel mať. What the fuck? Aha, tu jeden, bez nohy. Bez vás, nie? Nechám žiť, nie? No, však zabij, nie? Dáme mu život. Počkej, tu je rýchla strelba, to ešte uvidím. Chcem si pozrieť krabicu, či tam nie je niečo normálne. There is much I do not understand. But trust in the spirits, I must. Čo deje? Také to pičoviny dáva DZP, jo. Vyzeď, to máš dobré, však to je silné. No, si dajte. Bo, ale toto je mapa, nejako, nie je zlá, však to je dookola.
Jebe. Daj takú, kde treba aj niečo hľadať, otvárať, skúmať, ne? Také podzemné katakomby nájdi, niečo také, jak laboratórium alebo čo. Kastraciu Marčuka, ne? Aj tak by som najlepšie zahral staré mapy DR, Ize, Veru, kde tieto. Treba pozrieť, ne? To sa dá tu na chvíľ, to treba dokúpiť. No jasné, 30 eur budem dávať za kokotinu, nie? 30 eur stojí tá mapa, alebo čo je ten pak, nie? No. To to nedám, čo nesmú kúpiť tiež. Boaček, 25 tisíc treba tam najebať a máš koniec mapy, tak treba dať 25 tisíc za ende, nie? Ty strieľaj. Boa, zase ide drop. Bal, vieš, ktorá bola dobrá mapa? Boa, poď sa tu najebať stealthy kokoda. Áno. Počkaj, oni, tu na oni vydezajú hore a tu iba hlavy im jebeš. Boa, ide nejaký kokod. Tam sa aj niekde rodia. Mňa tam bol ohnivý, či som začal horeť. No. Tá mapa bola dobrá, ešte to máš tuším aj na YouTube, to neznám, keď sa tam točila taká veľká bakúra do piče a... No, bola veď aký mám kalach, že ale... To jedlo. A potom tam bolo aj to UFO, čo tam vyletelo a pristalo. A to bolo Black Ops 1, tuším. Bo mám kalach, čo sa volá, že Allah, Uhakbar. Stuningovaný. Čo? No tam ma, tu akú ma potreba zohnať, čo si tam, čo v LEGO z jednotke bola tá ona. Čo? Tam, kde aj vyletelo to UFO a taká ruská raketa tam išla. Čo, to je v tom, tom, čo si kúpiš, ten fake. Ešte som si robil srandu, že ty koko to pošiel aj na moju garzonku, no? No čo, to si musíš kúpiť za tých 30 eur a tam to je. Boha, to všetko, všetko, čo im jebe. Hm, čo mi asi zo 7 mám. Počkaj, kde je tuninga? Počkaj, hore je taká kokotina. Môžeš tuningovať. Kde je to tuninga, len tu je? Plus. Вот и так выйдет, вот так. Может, мы ножки, не? Ты так-то сишел в дискотеке, не, кед си ты прыгнал за алкоголом, не? Вы так-то ходил в Vertex, не? Akurát nešiel tak rýchlo do piči. To by musel vypiť 4 Red Bulli, aby ho to tak prebral. Aby mal takú rýchlu pôdu na špornožky. Bum, dostal do ryťa, nie? Zaštepil. Mňučka, kde je tu Nengaraň? Si mu odjebal cikuli, nie? A tam je. Počka, nie? Fuck. Tu je dole. Bez vaječný teraz, ne? No ty kokot. Vidíš, ten boss bol úplne na tom najvyššom hore, ale tam sa jak bolo dostať. Vydržím tú stranu a idem túto. Boha, tam idú horiaci zombici, čo tam je?
Kde? Tak ono stačí, keď budeš tu na tom... Tu? Tam, kde si, nie? To, nemali by... A tuto sa ani... Tuto vylieza zo zeme akurát, to je na piču. Oh. Tého kokot. Ako môžem byť tuto potom, nie takto. Tak to vidím aj na to, jak vylezajú, aj jak lezú hore. Čo si pokočík mi to tu jebe, oné bubny. Si mal 10 FPS, nie? Neviem. Daj zajtra do roboty, nie? Konečne. Vieš, si zajtra piatok. No a? Asi piatok sa nechodí, či čo? Ne. Ten headshot ti dáva aspoň menší kruh, nie si hovorí. Asi nie. Potom si prísť... Oh, už ti hovorí. Musíš takto príde. Čo? Hovorí ti máš stav. Boha, tu čo tam je, on je tam zachytený a on jede ďalej. Je. Tam ako oni chodia. Ja ho nevidím. Budú horeť aspoň zombici. Ja to tam furt horí a on je tam zabugoval. Ten horiaci? Asi. Ani zombici ťa nechodia, nie? Chodia, ale horia. Čo? Nechodia, že oni tam horia. No. Oni horia a spadajú. Jedni tam granáty. Ale... Čo? To už nie. Už to prestalo horiť. Dá len ty horiť, ak robí sa. Ale stále tu je niekde. Poďže tu je aj koľko... Aha. Fasa. Čaj sa. Piče. Piče perky v kokote. Let's battle resume. Poď, tu sa dajú vymeniť zbranie, keby si chcel. To je úžasná krabica, ktorá mi dáva väčšie pičoviny, než mám. Dneska ja vôbec vyšiel. Dám ti brokoň, čo chceš. Boha, ten... Mám zombi krv a on ide po mne aj tak. Vyzerám. Bomba. Bol chceš brokoň, čo? Boa, kde je ten boss? Aj za tebou. Táhaj do piče. Pojdem si do spinningu. To je na konci kola, nie? Kokot, no. Ty kokot, to si. To som dojebal. Opäť. Čo máš peniaze? No čo? Boha, ten je tam furt ten oni učí kieru piču, boha. No tu je pri tebe. No to tak, že chodí nevidem. Boha, že sa pohni odtiaľ do piče, ne? Boha, však rýchlo. Kam mám? Rýchlo. Čiže go dohňa, nie?
Good day, fleshy mammals. Without munitions, our journey may soon come to an end. Well, I'm just here. I got no other tuning device behind to. Hey. But I'm going to keep it here. I got Ta mapa včerek, že byla dobrá, ne? To bylo moc zjistil. Bylo mě to vrátka. Takže tak, že tato mapa je těž od toho, čo robil tu včera. Proto je tu také isté zbraně a všetko. A? Ja dám ti kalach, ale chvokbar, nechceš? Mhm. Pěku. Bavila mě ta nová hra, co bychom hrali jako dva, jako kop. Ještě jak bylo Las Vegas 2. Jsme tam vyšli a měli nějakou misi úplně, kde někdo tam musel být potichu, aby si mě zpustil poplatek. Ty kup si tento, ne? Něče také zajímavé. Ne? No, alebo vysíš to. Bychom mohli. Ten posledný by tam dvaja, ne? Tak kup ten posledný, ne? Ten mne nehrali. Ten najnovšie, čo bol. No, ten sa nedal hrať ani. Ten Siege? Neviem, ten posledný, čo bol. A dal, to sa nedal. Bo aj nie, ten Siege, Cíč, ten... Intercell, čo bol. Ten Chaos Terror, ne? Neviem. Prosím, nejaký bol nový a nový nám to nešlo. Vygoogliť, že nejaké dobre dostupné kúp hry. Však si nový pozrieť, nie? Nejaké veľké videá, alebo čo? Bola, toto ma nebaví do piče. Však ako to bude koniec, nie? 25 000 treba. Bože, však strácam aj čas, však tu sa nič nebude. Čiže najbem peniaze, tak najbem peniaze a koniec, ne? 20 tisíc kejtov uvôvod. Hm? Chodí iba sliť, ne? 200 tisíc. Ide horiaci. Máš tam perk. Poď si zobrať, ne? Ja hovorím pekle, ne?
bolo, ale ty nevieš vynsť, ako oni chodia, haba? Ale musíš tak kokotne. Ale len tam hore sme sa vedeli dostať, či to nejde. Jebeček, ja som tam bol. A jak sa tam ide? To mu tam, nie? Na čo? To je lepšie? Ďakujem, mám body a konec, no? Viem prečo ty to chceš ale prejsť. Ty to potrebuješ nahrávať na video, nie? No, na, aby som mal pašteku nestal. Bo tak keď sme to začali, tak už dokončím, nie? Bo letadlo. Bo tento gulomet ty koľko tak rýchlo strieľa, že to nestiaš nabíjať. A to si idem stuningovať. Bože, tu máš 28 tisíc. Čo to otvorí? Však už tam ležím. Bo jebaj si vysku, že ten do gulu ma dáva. Tak idem na to, nie? Nie. Bolo, tu není going, what the fuck? Aha. Aha, tu kde sme? Čo ti jebe? Čo ti? Aha. No, no tu máš to isté ako hento. Aha, aha, aha. Aha, tu máš plazmu aspoň. Kto čo je za kokotina? Andromeda. November 2015, to už bolo, nie? Oh, what? Path of the warrior is painted blood red. AK 117, to nie je to nová zbra. Launcher je tu, ty bude niekde aj ten rotačný asi. Oooo, je tu RPGčko. A tu je tá moja? Moja. Tumper? Či Tumper sa to volá? Ešte nie si, kde je Tumper. Aha, pukačka, puk. A balista, nieka. To je tiež nejaké RPGčko asi. Kde je ten... FMG 9 Akimbo, doble, máš dve. The demon spawn are ill prepared for what lies before them. Tak toto si mi mohol povedať hneď, kurva, že tu je bojový arzenál. My survival must be ensured. Kde je tá veľká? Neviem, počkaj, tu je viacej. To mi nikto to nie je. I'm ready and willing to fight for all eternity. I believe this purchase to be in my best interest. Ale to je veľká, to je veľká, to musí byť. No, tu je aké dve one, malé brokovky, ty kokot, do dvoch rúk, podri sa. Kokot, to je ako... Tu tá... Tu takéto mať naživo. Môže na mňa nabiehnuť aj sused, aj vody, bem hlavu, pravo, pojde na tým. Pojď sa, vieš, že pojď sa, jak má perfektne tam tie dve nábojničky, tam sa mu zásobujú, ako vedľa zbraní, ty chcú, to vieš. Vystreliť bum bum a hneď môžeš nabíjať.
Hola. We must show our gratitude to the spirits who watch over us. To najlepšie je táto zbraňa, tu. Bár tu robiť nechodia. Tu máš ešte aj mapy na plakáte. Poď sa pozrieť, tu máš ešte aj mapy, že to je doporučené. Čože zaujíst, že mužovú gebuzinu strieľaš, no. There is much I do not understand. Ktorá je najlepšia? But trust in the spirits, I must. Táto je dobrá. Tu treba vkúsať. Jo, to čo je? Ale táto je dobrá. Kde je? Tu, toto. Toto je best of. To rozjebe všetkých. Čo to je? I believe this purchase to be in my best interests. Jo, to čo je? Čo poď sa mňa valúdiš. Ty kokot! My sme sa teleportovali zase na stôl. Kokoček, oni miznú z mapy z sveta. No ale ja som všetko zobral ani ten rotačný kilometr. Čiže v mojej nadke tam odkiaľ sme ešte, ne? Ja zrejme nemám nikdy bol ten koniec. To treba znova otvoriť, ale... Jebe, čo si dať nemám. To mi si dáš aj nie. To je tu, čo to bolo. No zombie si tiež ti sa dotičujú. To je tá malá, alebo toto je tá veľká? Nie, toto je tá. Kde je tu nič varenie? Je kde si išiel von? Tak je to. Allahu Akbar. To je ten, čo, máš, čo mám ja, to je nič moc. Vymeš, kto je ono? No tu je koniec, 50 tisíc treba. To si stačí byť tu nahore a vyjebeš, že nie? No však áno. Ja pozeraj, kde som. Koko, to je otačne to ja vidím. Koko, tak toto je jasné. Písam bohu, to je fakt na kosenie trávy, toto do piče. Alebo kosenie lesa do piče. To by sa nepostavil, jak Schwarzenegger do piče. No, či to si chcel, nie? No? Bohovoriť tie cykuleny. Čo to? Bohovoriť tie cykuleny. Bohovoriť tie cykuleny. Bohovoriť tie cykuleny. Tady to takto hore a tuto? Sem teraz do prava. No. Sem. Tady to? Aha. Tu hore je zbraň, tie bol pas. Najprv iba. Obyčajne.
A da nie mam naboj za chwilę. Dostał taką mniejszą dawkę z rotacznego, a nie gdzie puścił prestor. Bo już ani nie chodzą ty obrnięcy. Nic się boja, nie? Kucia pez ma gulome tak... Kocek sami skaczył do leża. Pusek, co dostał. What the... Człowiek, kam idu? Aha, czy w wozduchu ty kokot? No. Kam idu ty kokot, ty ładem. Ja idziemy gulować. Mówiłam na boje. Nie to będzie ważne, zajebało. Ty nie maj was jak ako jest, tak ja tak to. Wyszło, co jest to? No a tak to już ale koniec to. To, no, ja czy trzeba... to co się otworzył to już na, nie koniec, a to w dzicki siadł i takie to, że jako że porfanas. No. Czyli kłaj tam, nie? No. To już widzę, że wszystkie mapy budują właśnie tak. Good day, fleshy mammals. Fight to my last rip. Oh, teraz branczy masz dzisiaj. Ja jaka są? I tak wiele, nie? No, czy to już rozjebało? Tak? Padło, kurde. Tak mamy, nie? Dopić, idziemy dalszy mapę. Czyli do 50 najba i jędę. Masz aż... Czo, do 50 tysięcy? No, czyli masz 36, już chyba 12. O tym jest koniec? To możesz otworzyć dwory, dole, tam dwora, gdzie strzelam. Ale to jest już za 50 tysięcy. No. No dobra. I potem nie strzelaj, ty nie. No, czyli ja nie strzelam. Daj to tak. Bo za to spawnął ten kokot, żeby ten silny, chory. Bo ten nie wie, a zanim cepla, ten to wielki zajebał, a... Robiła, what the fuck. Kokot, on mi zabrał z brandu, jebe. Bo ze strzelaj za sobą do picie. A mnie zabrał. A potem ci wracił? Ciebie czekaj, uciekam za swoją mrtwą. Czy on jeszcze żyje do picia, co mu widział dole? Czy gdzieś się tam nie konał, nie wiem, to... Nie. Kurwy. A mi zase do stuningować jeszcze raz? A co? No piczy, tu już doje pieniądze mam. Chyba nie. Nice. No, to naboje w tą tekstę za to robię. To jest magia. No mam, trzeba iść. No i opicie, nie? Kiedy się mało? Nie, Tore, to to? No. Jak to nie idzie otworzyć? Jak to je?
prežili sme. Šli sme na nákladiaku. Na golfovi.